Najväčšou hviezdou expozície značky Volkswagen je Arteo nástupca Passata CC, ktorý čiastočne nahrádza aj Phaeton. Jeho výroba už skončila a tak sa Arteon stáva vlajkovou loďou. Po technickej stránke je to klasický Passat, len natiahnutý a krajšie zabalený s atraktívnejšou karosériou. Jeho prioritou je hlavne starať sa o komfort zadných pasažierov, preto je dlhší a má aj dlhší rázvor v porovnaní s klasickým Passatom. Jeho dĺžka je takmer na milimeter identická so Superbom, s ktorým je zhodný aj rázvor náprav. A tomu nasvedčuje tiež priestor na zadných sedadlách, ktorý je naozaj luxusný. Mimochodom, toto sú tie bezrámové okná. V porovnaní so Superbom je však Arteon širší. Auto je homologované ako 5-miestné. Už aj podľa tvaru sedadiel ale vidieť, že vzadu sa počíta iba s dvomi pasažiermi, ktorí si tu na druhej strane užijú absolútny priestorový luxus. A so Superbom má Arteon spoločný ešte jeden detail. Vyklápateľné zadné veko, čiže už to nie je sedán, ale klasický praktický liftback s obrovitánskym kufrom, ten má objem 563 litrov. V interiéri nič nové, všetko známa klasika, len v strede pribudol veľký sklenený displej nového multimediálneho systému, plne dotykový, bez potenciometra. Po motorickej stránke Arteon vsádza len na výkonné agregáty, všetko sú tu ale štvorvalce, pretože platforma nepustí. Benzínový dvojliter má výkon 206 kW, 280 konských síl a potom sú alternatívou dva naftové dvojlitre, 140 kW a biturbo. Neskôr pribudne do ponuky aj 1.5 TSI. Volkswagen Ženeve potvrdil, že tento rok uvedie na trh až 5 nových modelov. Arteon bude jedným z nich, potom sa môžeme tešiť na Up GTI, úplne nový Touareg, nové Polo a malý crossover odvodený od Pola, niečo ako Audi Q2 v rodine Volkswagen.